Ty ešte nejdeš, Adelka? Vieš čo? Ostaň so mnou, dobre? Poď. Tu si pekne sadni. Tu. Tak. Nech sa ti páči. A hraj sa. Potom mi pomôžeš v záhrade, dobre? Aj sa navečeriame spolu. A počkáme, kým príde po teba otecko, dobre? Ľudia sotva si matku pamätá. Je to pekné od vás, že ste sa jej ujali, pani riaditeľka. Matka jej vraj ušla s nejakým chlapom, aspoň sa tak vraví. Ale ja si myslím, že to bol hlas krvi. Bola cigánka. Neobstála dlho na jednom mieste, vydržala, kým vydržala, a potom zmizla. Čudná stvora. Keď ju večer pochytila clivota, nazháňala dreva a takú vatru naložila na dvore, že sa susedia zbiehali, či nehorí. Sedela pri ohni ako socha. Nevidela, nepočula. Brnkala na gitare a spievala cigánske piesne. Dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujem vám, pani riaditeľka. Nie, za čo. Dovidenia. Dovidenia. Dobrého zdravia vám vinšujem. Reku, či by sa tu nenašli nejaké zbytky. Ale áno, poďte ďalej, starka. Hneď vám prinesiem. Tohto roku je pekná jeseň. Pekná, veru, pekná. Ešte stále chodia ľudia do hôr. Čo na tých horách majú? Iba také hrbce, kopce, inšie nie. Čo na nich vidia? Dnes majú ľudia na všetko čas, ešte aj na zlé. V lete to jeden sa tu pristavil. Tetka, a ste veľmi stará, vraví. Stará, reku, stará, 90 mi minulo. A vraj, či by sa tu nenašla volajaká dievka alebo žena, čo by mu bola povôli. Joj, reku, takých tu niet. V lese sú studničky, ta nech sa zvali. Či predkom, či zadkom. Takému len to, inšie nič. Takému len to, inšie nič. No, nech sa páči. Ja ďakujem pekne, škoda vyhodiť, bude sliepočkám. Majte sa tým dobre. Dovidenia, starka. No, dobre. Tak ja už tiež pôjdem. A vy? Veru vás aj ľutujem. Stále ste tu taká sama ani vo väzení. Dovidenia, pani Háčiková. Majte sa pekne, pani riaditeľka. Pred rokmi som nastúpila na toto miesto, len kvôli rodine. Ale javu sme potrebovali byt. A tu sa nám núkal priamo v škôlke. Keď sme sa doň nasťahovali, nemali sme o čím zariadiť. Prvé roky po sobáši sme sa potlkali po podnájmoch, chudobný ako kostolné myš. Celý náš majetok pozostával z rádia, takej starej kraksne. Z periny, lavóra a z kopy kníh. Trvalo nám dlho, kým sme zaplnili toľké izby. Deti rástli, potrebovali výdatnú stravu, moderné oblečenie, drahú športovú výstroj, lyže, korčule, motorku. Starosti pribúdali. Ale aj radosti.
Každý rok na Vianoce stál uprostred obývačky stromček, až po povalu. Aká som vtedy bývala šťastná. Človek si šťastie uvedomí až dodatočne. Bolo. Ostali pusté izby. Čakanie na poštár. Prvý odišiel Martin. Zo stredoškolského internátu sa ešte vracal. Chodil domov každý týždeň. Potom išiel na vysokú. Ako som sa mu potešila, keď konečne prišiel na prázdniny. Ako dlho budeš doma, chlapče? Pozajtra odchádza mamka. Najprv na prax tu máme povinnú a potom pôjdem s kamarátmi do sveta. Máme taký pekný plán, prejdeme celú južnú Európu. No, iste sa budeš mať dobre. Budem ti držať palce. Dni, ktoré strávil doma, sa dali porátať na prstov rúk. Pred rokom odišiel aj Mišino. Spočiatku ešte pribehol, z Košic to nemal ďaleko. Teraz už nechodieva. Našiel si dievča, Betku. Všetok voľný čas trávieva s ňou. Sotva stihne porobiť skúšky. Ako si nechodievaš domov? Takmer každú nedeľu chodievam za Betkou. Alebo ona za mnou. Viem. Betka študuje v Martine? Áno. Je to dosť ďaleko. To hej. Ďalej ako k nám. Ale uvažujeme o tom, že od budúceho semestra by prešla sem. Budeme spolu, bude to celkom iné. No, či potom ešte budete študovať. No, ako to už dobojujeme. No. Tak sa maj dobre. Oskávam. Pozdravujem otca. A príď, Mišino, ukáž sa niekedy. Ukážem, mama. Ukážem. Teraz je byť prázdny. Tie pusté steny na mňa tak doliehajú, že som z nich takmer chorá. Kedysi som chcela vytvoriť útulnú domácnosť. Domov, kam sa budú všetci radi vracať. Ako si sa to nevydarilo. A zda som čosi zanedbala. Alebo som taká staromodná a túžim po niečom, čo už dávno vyšlo z moldy. Čas preletel pomedzi prsty ako voda. Ostala som sama, ako vo väzení. Tá stará mala pravdu. To si ty, Michal? Ani som ráno nezbadala, kedy si odišiel. Nemohli by sme ísť spolu na obed? Nie. Nemáš čas. A vôbec neobedúvaš? Tak dobre. Maj sa pekne. Napriek tomu som sa obliekla, čo sa stane, ako prekvapím. Vychádzal z kantíny zabratý do živého rozhovoru s akousi mladou úradničkou. Bez slova som sa obrátila. Nič som mu nepovedala. Len to vo mne hlodalo. Ovládli ma zlé sily. Priam posadnuto sebou. Odvaha hnať zlé myšlienky ďalej. Poháňať ich akoby zo zvedavosti. Kam až možno dospieť? Ako rýchlo sa možno znepriateliť s celým svetom. Obviniť blízkych z bezcitnosti, zo zrady. Podľahnúť žiarlivosti. Nie. Nie, to nie je pravda.
Možno mi Michal jedného dňa oznámi, že si našiel inú, mladšiu. Nehnevaj sa, Emka, bolo to krásne, ale... ženám v mojom veku sa to stáva. Alebo raz pomenujú to, čo ich ešte spája. A vysvitne, že to už vôbec nie je láska, iba zvyk. Pozostatky. Netelesné pozostatky. Pokojne by sme sa mohli rozísť. Pobrať sa každý svojou stranou. Aj Michal to má ťažké. Aj on má veľa roboty, je unavený. Nesmím mu zaťažovať svojimi hystériami. Musím sa pozbierať. Naučiť sa žiť sama. Dať si rady. Brali sme sa z lásky a máme sa radi. Aj to je dosť. Viac, ako si človek zaslúži. Tak oduševnene si spievala. Vtedy si mi padla do oka. Si mojou prvou a poslednou láskou. A ty mojou jedinou. A ako si ma zanedbávaš? Vždy len v tom tvojom podniku. Oho. Alebo z toho bordelu robím podnik na úrovni, alebo sa dám zavrieť do basy. Je tu voľné, dovolíte? Prosím. Dva razy ste ma predbehli. Vy ste boli v tej červenej Fiatke. Nikdy som si nemyslel, že žena dokáže za volantom. Koľko rokov jazdíte? Dva. Prosím. Ďakujem, nefajčím. Ani vynimočne. Minerálku alebo džús? Tak teda džús. Dvakrát džús, prosím. Cukrík. Prosím. Cukrík a zda neodmietnete. Ďakujem. Tak teda, na zdravie. Chcelo by to trošku alkoholu, čo poviete? Nie. Šoferujem. Nepijem. Život šoférsky, život smutný. Veľmi sa ponáhľate. Nemôžete sa trošku zdržať? Trošku sa zabaviť? Nie, nemôžem. To je škoda. By sme to tu rozkrútili. Nemáte chuť. Doma ma čakajú. No nič tam. Čo nie je, to ešte môže byť. Možno ešte tady to pôjdete. Možno. Ďakujem. Dovidenia. Ruky poskávam. Ani sa ma nespýtaš, kde som bola? Zdarí, si si len nenašla iné. Veľa nechýbalo. Tak ma zanedbáva, že ani by nebol div. Teraz to odčiním. Pozvem ťa na pravý polovnícky guláš. O týždeň bude malá slávnosť. Dokonca slávnosť. A čo budeme oslavovať? Dôvod sa vždy nájde. Michal. Chcela si niečo? Nič. Ty nie si učiteľka drobíc, Guemuška. Ty si hotový generál. Neviem, prečo každý učiteľ musí sršať energiou. Je to choroba z povolania. Ach, ty. Koľko je hodín? Polosmej, prečo? V telke ide zápas.
Má svoju robotu. Svoj futbal. Pivo, cigarety. Ja mu nechýbam. Nemohli by sme odísť. Vždy musíš vymýšľať. Necítiš sa tu dobre? Toto nie je pre mňa. Čo je pre teba? Toto isté nie. Piť, vyblakovať, hovoriť sprosté vtipy. Sem tam oblapkávať, ktorú čo mladšiu. To je zábava. Emma. Dobre, dobre. Už odišli. Rozišli sa po dvojiciach. Ako my. Iba, že my sme výnimka, jediný manželi a stavím sa. Nie ti zima? Nie. Vydržala by som takto sedieť do rána. Konečne sme spolu. Michal. Ľúbiš ma ešte? Čo je to za otázka? Čo sa pýtaš na také hlúposti po toľkých rokoch? Práve že po toľkých rokoch. Teraz to potrebujem viac ako kedykoľvek predtým. Práve teraz mám taký pocit, že som... vyrmýkaný citrón hodený vedľa cesty. Nikto ho nepotrebuje, iba čo hezdí svet. Emma, prosím. Stále máš toľko roboty. Som sama, Michal. Už to dlho nepotrvá. Ešte pár rokov a dám tomu pondi a tému podniku. S Bohom. Utiahnem sa. Budeme si užívať. Užívať penziu. Pestovať včely. Kosiť trávnik. Chodiť na húk. Zadusíš oheň. Už nehorí. Už len svieti. Poďme preč. Si hrozne náladová. Čo je s tebou? Čo by bolo nič? Si taká nesvoja. Nesvoja? Nepokojná, alebo čo? Vždy som bola taká, nie? Nie. Zmenila si sa. Možno. Budeš si musieť zvyknúť na takú, aká som. Rád si zvykám. Pri týchto občasných zmenách mám pocit, ako by som dostal novú ženu. Ako by mi vymenili manželku. To sa mi páči. Všetko nové väč mi vábi. Toho večera sme sa milovali s dojímavou nehou. Ako by sme si chceli vynáhradiť dlhú neprítomnosť. Nebolo v nás nenásytnosti milencov, bolo to uzrozumenie s prítomnosťou. Tiché úsmevčeky, bosky. Celý týždeň vydržal Michal chodiť domov za vidna. Chodil so mnou na prechádzky. Dokonca sme sa raz vybrali spolu na nákup do mesta. Netrvalo to dlho. Michala opäť pohltila práca. Nikdy sa to nezmení. Iba ak naozaj až potom, keď obaja budeme na penzii. Dovtedy treba pozbierať všetky sily a smiať sa s Michalom. Áno, potom budeme chodiť na huby, pestovať včely. Potom budeme starí rodičia. Taký na diaľku moderný.
Napadol prvý sneh. Pred domom zastala sanitka. Na nosidlách ležal Michal. Hľadala som jeho tvár. Bála som sa, že bude bez života. Oprela som sa o veraje, zatiaľa do nich prsty. Oči sa mu smiali. Neboj sa. Nie je to nič vážne. Len ma seklo v krížoch. 20 rokov si mi prorokovala, že raz na stavbe prechladnem. Musel som ti urobiť radosť, aby si nepovedala, že ťa neposlúchal. Ako sa ti leží? Lež na takejto doske. Ešte šťastie, že do nej nenabili klincov, ako pre fakíra. Čo sa dá robiť? Lekár prikázal. Vedej. A ty čo, Bratislavčan? Ešte si sa neoženil? Lebo dnes je taká móda, že o ženbe sa rodičia dozvedia posledný. Neboj sa, otec, ja ti dám tajné znamenie. Dobre. A kde je Mišino? V kvôlni opravuje motorku. Koho prišiel navštíviť? Motorku či mňa? To sú deti. To sú deti. Na takých synov môžeš byť hrdý. Michalov zdravotný stav sa zlepšil. Chlapca už odprevádzal na vlastných nohách. Odišli. A dom bol prázdnejší ako prv. Ten večer sme sedeli za stolom Michal a ja. Opäť sami dvaja. Jedli sme, popíjali, hľadeli sme si do očí. Taký spokojný, taký unavený. Taký starý. Ani sme toho veľa nenavraveli. Zaspala som vedľa neho, uvoľnená, pokojná, pritúlená k jeho teplu. Človek ani nemôže mať iné na svete. Iba tú nádej, čo vkladá do živých tvorov vedľa seba. Michal nastúpil do práce. Ráno, keď som sa zobudila, už ho nebolo. Vzala som to na vedomie. Všetko sa vrátilo do starých kolej. Zašla ti za nechty? Kaži. Neboj sa. Za chvíľu sa zohrejeme a bude nám dobre. Ešte z nás budú statoční vojaci. Neboj sa.